Čau, vítam z nového videa. Dneska budeme hrať Roblox Obby. Ale možno si hovoríte, prečo Roblox? Prečo? Minecraft mňa nebaví, takže som si povedal, že budem točiť Roblox. Skoro som spadol, ale myslím, že Obby je taká najviac to vyslovuje Roblox. V štvrtok sa môžete tešiť na nový video. Budeme hrať Squid Game. A radšej vám ani nepoviem, jak sa táto hra volá. Zatiaľ je to docela ľahké. Tu môžem aj chodiť. Spadol som. A jak môžete vidieť, nemám skin urobený, takže kebyže ste mi chceli dať nejaký nápad na skin, tak môžete, budem otvorený nápadom. Pretože nič mňa nenapadá. Napadlo mňa urobiť nejaký zelený skin, zelená mňa, myslím, vystihuje. Samozrejme zmením na hodovku. A budem dúfať, že sa vám toto video bude páčiť. Ešte sme na začiatku. Budem rád, keď dáte like, odber. A to je docela ľahké Obby. Taký typek. Môžem ho strčiť. Strčím ho do vajdu. Alebo mimo mapu. Stačí iba chodiť. Počítajte každú jednu moju smrť, ktorú... No. Od teraz. Počítajte každú jednu moju smrť, keď umrem. A napíšte do toho komentárov. Keď sa vám toto video bude páčiť, tak ho môžete poslať kamošovi, kamoške, učiteľke. Na toto poznám taký lifehack. A keď je to také nepravé, tak normálne sa to tak hýbať kamerou, toto zastavíte, že tu a tu. Toto mizne? Mizne. Počkaj. Kebyže ste chceli, môžete mi dať nápad na video do komentárov, že akú Roblox minihru si môžem zahrať, keď máte vlastnú minihru, tak môžem si to zahrať. Môžem si zahrať vašu minihru, toto má 5 minút, ale to je docela ľahké. NANI?! Takže to máme jednu smrť. Musím ísť do stredu. Obička mi docela idú. Ale v Minecraftu mi to moc nešlo. Dáme druhú smrť. Ešte tu je vianočný update. To môžeme. Keď budete chcieť, môžete si pozrieť moje staré videá z Minecraftu. Toto bude moje prvé video z Robloxu. Dúfam, že po Robloxu dostanem, lebo docela sa mi tá hra páči. Ale premyslel som nad tým, že natočím jedno video z takej hry Stick Wars Legacy. To je hra o tom, že proste chránime našu sochu. A už som sa pokúšal natočiť nejaké video, ale to bolo ešte zo starej hry, takže som to vymazal a vyskúšal som natočiť iné video, ktoré je toto. Zatiaľ to mám. To
To by bylo dobré, kdyby tu písalo, že v jakom jsem levelu. Tam ten typek tam stále stojí. Koľko ľudí to vôbec hrá? Neviem, kto sa overá. Dobre, takže dáme si takú challenge. Video skončí vtedy, keď dobehnem nejakého človeka. Alebo vtedy, keď dá človek dobehne mňa. Tu máme most, tam kde sú také veci, neviem, jak sa to volá. Myslím, že nás to video skončí. Kus, neskôr. Tam hore vidím nejakého človeka, takže to musím pomáhať, ale toto je docela ľahké, takže ľahké. Takže si musím dať pozor na všetko. Budem radšej ticho, lebo akurát budem umierať viac a viac a viac a viac. Musím dobehnúť nejakého človeka. To mi prišlo nejaké divné. Musím skákať, či iba chodiť? Musím skákať. Ešte vyskúšam zbehnúť dole. Ide to. Nevedel som, že tam je diera. Schválne počítajte moje smrti. Teraz to dám. Kde som? Nie, išiel dozadu. Jaj. Dáme si asi už posledný level, pretože neviem tu nájsť žiadneho človeka, ktorý toho skáče tak jak ja. Takže dáme si posledný level. S nikým. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like, odber a za to čau.